Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes sa chcem s vami podeliť o ďalší skvelý videonávod. Jeseň v plnom prúde, Halloween za dverami a tak si myslím, že tieto háčkované počálky v tvare tekvičiek sú ideálne na toto obdobie. Háčkovanie je veľmi jednoduché a zvládnu to aj začiatočníci. Potrebujete vedieť, ako vytvoriť magický kruh, reťazkové očko, krátky, polodlhý, dlhý a dvakrát nahodený dlhý stĺpik. Ak by bol s niečím problém, tak všetky základné prvky háčkovania nájdete u mňa v zozname Škola háčkovania. Verím, že to zvládnete úplne hravo a máte skvelý darček, či len tak pre seba, na spríjemnenie týchto chladných a upršaných dní pri šálke kávy či horúceho čaju. Tak len smelo do háčkovania. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu v oranžovej farbe. Hrúbka je 3 light, je to 50 gramové klpko s návinom 133 metrov, je to 100% akryl, odporúčaný háčik ihlice 4 mm. Môžete použiť aj 100% bavlnu alebo akryl bavlna, čiže zmes rovnakej hrúbky, čiže 3 light. Oranžovú farbu, potom ešte vlastne rovnakú hrúbku, rovnakú priadzu v zelenej, v takejto tmavšej zelenej. Čiže toto je naša priadza. Ďalej budeme potrebovať háčik o veľkosti 4 mm, nožnice a ihlu na zapracovanie. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Začneme s touto oranžovou, takže zoberieme si priadzu a háčik. Urobíme si magický kruh. Dve reťazkové očka, ktoré mi nebudú nahrádzať žiaden stĺpik, a do tohto kruhu urobíme 10 dlhých stĺpikov. Takže ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dlhých stĺpikov. Kruh zatiahnem a spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Čiže nie do tých reťazkových očiek, ale do prvého dlhého stĺpika. Takže prvý riadok máme hotový, máme 10 očiek. Ideme na druhý riadok. Dve reťazkové očka, ktoré mi nebudú nahrádzať žiadne očko ani žiaden stĺpik. A do toho istého očka sem urobíme 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. A budeme robiť po 2 dlhé stĺpiky do každého očka. 1, 2. A do ďalšieho očka 2, 1, 2. A takto si to prejdeme dokola, čiže robíme po 2 dlhé stĺpiky do každého očka. No a prišli sme na koniec. Čiže robili sme po 2, že máme 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Teraz máme 20 očiek, spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Čiže znovu nie do reťazkového očka, ale do prvého dlhého stĺpika. Takže máme druhý riadok hotový, máme 20 očiek. Ideme na riadok 3, dve reťazkové očka, do toho istého očka dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. Čiže máme 1 dlhý stĺpik, 2 dlhé stĺpiky. A takto budeme pokračovať ďalej, čiže striedame do ďalšieho očka dlhý stĺpik, do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky. Čiže striedame 1, 2, 1, 2. Čiže ideme 1,
a do ďalšieho 2. A znovu do ďalšieho 1 a do ďalšieho 2. Čiže pokračujeme dokola a striedame 1 a 2 dlhé stĺpiky. A do posledného 2. Prišli sme na koniec a spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Čiže máme tretí riadok hotový, máme 30 očiek. Ideme na riadok 4. Dve reťazkové očka, ktoré znovu nenahradzajú nám žiadne očko a do toho istého očka dlhý stĺpik. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik. A do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky. 1 a ešte 1. Čiže máme 1, 1, 2. A budeme pokračovať rovnakým spôsobom. Čiže budeme robiť do následujúcich dvoch očiek po jednom dlhom stĺpiku a do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky. Čiže robíme 1, 1, 2. A znovu 1, 1, 2. A tak si to prejdeme celé dokola. Ideme 1, 1 a do ďalšieho 2. 1, 2. A pokračujeme. 1, 1 a 2. A vidíme sa na konci. Jeden a do posledného očka 2 dlhé stĺpiky a spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Čiže takto. A máme už aj štvrtý riadok hotový. Máme 40 očiek. Ideme na riadok 5. Jedno reťazkové očko, ktoré nám nebude nahrádzať žiadne očko a do toho istého očka polodlhý stĺpik. Čiže do toho istého očka polodlhý stĺpik. Teraz do ďalších dvoch očiek po jednom pevnom očku. Čiže ideme do ďalšieho očka pevné očko a do ďalšieho očka pevné očko. Do ďalšieho očka polodlhý stĺpik. Čiže máme polodlhý stĺpik, pevné očko, polodlhý stĺpik. Teraz do ďalšieho očka dlhý stĺpik, aj do ďalšieho očka dlhý stĺpik. A do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. Čiže máme, tu sme mali ten polodlhý, máme 1, 1 a 2 dlhé stĺpiky. A teraz pôjdeme znovu 1, 1, 2, 1, 1, 2 a zopakujeme to ešte 1, 2, 3, 4 krát. Čiže ideme 1, 1 a 2. 1, 2. Čiže to bolo prvýkrát. A znovu 1, 1 a 2. To je druhýkrát. 1, 1 a 2. Tretíkrát. A 1, 1 a 2. Čiže štvrtýkrát. Čiže zopakovali sme to 4 krát. Čiže dohromady 5 krát sme pridávali. Čiže tu máme
jedno Včko, druhé Včko, tu máme tretie Včko, štvrté Včko, piaté Včko. Čiže 5 krát sme rozširovali. Teraz do ďalšieho očka dlhý stĺpik, do ďalšieho očka polodlhý stĺpik, do ďalších dvoch očiek po pevnom očku, čiže ideme pevné očko, do ďalšieho pevné očko, do ďalšieho očka polodlhý stĺpik, do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Čiže vlastne ideme to teraz robiť zrkadlovo, túto stranu. Túto stranu budeme robiť zrkadlovo, ako sme robili túto stranu. A budeme robiť do ďalšieho očka 2 dlhé stĺpiky, 1, 2, a do dvoch očiek po jednom dlhom stĺpiku, 1, 1. Čiže tak, ako sme mali tu, čiže keď pôjdem tu, mám 2, 1, 1, 2, 1, 1. Čiže keď pôjdem takto, čiže ideme naspäť, máme 2, 1, 1 a túto časť zopakujeme ešte 4 krát. Takže ideme do ďalšieho 2 a do dvoch po jednom. To je prvýkrát. A do ďalšieho 2, do dvoch po jednom. To je druhýkrát. Do ďalšieho 2. Do dvoch po jednom. To je tretíkrát. A ešte posledný krát zopakujeme. Čiže do ďalšieho 2. A do dvoch po jednom dlhom stĺpiku. A prišli sme na koniec. Spojíme pevným očkom do prvého toho polodlhého stĺpika. Čiže nie do reťazkového očka, ale do polodlhého stĺpika. Čiže takto ukončíme. Čiže základ tej tekvičky máme hotový. Takto nám to vyzerá. Čiže má to ten tvar. Toto máme spodnú časť, tuto máme vrchnú časť a ideme sem, ideme si urobiť stopku a list. Čiže tu, kde sme končili do tohto očka, do toho polodlhého stĺpika, cez základné očko pripojíme v zelenú. Ja si tieto konce hneď aj zaháčkujem a urobíme 3 reťazkové očka. 1, 2, 3. Budú mi nahradzať prvý dlhý stĺpik. Do toho istého očka urobíme 2-krát nahodený dlhý stĺpik. 1, 2, do toho istého očka. A idem cez 2, a ešte raz cez 2 očka. Teraz do ďalšieho očka tiež 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Do toho pevného očka. Čiže ideme cez 2, cez 2. Do ďalšieho očka, tiež do toho pevného očka, 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Cez 2. A ešte 2-krát nahodený dlhý stĺpik aj do toho polodlhého stĺpika z predošlého riadku. Čiže ideme cez 2, cez 2. 3 reťazkové očka a pevné očko do tohto istého očka, sem do toho polodlhého stĺpika z predošlého riadku. Čiže pevné očko. Čiže vytvorili sme si stopku. No a ešte si ideme urobiť listok. Urobíme 16 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A do druhého očka od háčika urobíme, čiže 1, 2, urobíme 2 krátke stĺpiky. 1, 2.
A budeme robiť po 2 krátke stĺpiky do každého očka, až prídeme smerom hore, čiže do nasledujúcich 14 očiek. Takže ideme po 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A do ďalšieho očka 2. 1, 2. Čiže celé si to prejdeme a robíme po 2 krátke stĺpiky do každého očka. Čiže aj do posledného očka. Prišli sme na koniec. Ukončíme. A teraz to ideme však to pekne pozašívať, tie konce. Čiže tuto ten koniec prevlečem sem do toho vlastne očka, kde bolo ten polodlhý stĺpik. No a zašijem konce. Takže hotovo, stačí už len zafixovať tvár. Môžete použiť v prípade akrylu mokrú fixáciu, alebo to môžete len prežehliť cez bavlnenú vreckovku, takto z opačnej strany. Ak máte 100% bavlnu, alebo teda zmes bavlna akryl, môžete použiť aj škrobenie. Takže stačí už len zafixovať tvár a tešiť sa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. No a samozrejme budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!